Ja idem na Twitch, ja ťa idem pozerať tiež. Však a není si na Twitchi? No čak som, ale na telefóne. Alebo budem ťa kúkať takto na telefóne, nepotrebujem písať do tebe. Počkaj, počkaj, tu dostávam voľaké úlohy. To, ale to nie je, to nie sú úlohy, to ti ukazuje, že čo si spravil. Vyťaž strom. Čo stávaš? Musíš ísť vyťažiť strom. Čak ťažím strom. Mrkni do knihy receptov, to čo je? To nič, to je taká hovadina. To je, mne ukazuje, keď začínal som. To je akože, čo môžeš vycraftiť, to ťa všetko to zistíš. Jak sa craftiť. Vieš, čo to znamená craftiť, alebo tak? No jasné. Není som prvý deň. A hajde sa... Kedyž už hrával? Wow! Umrel som. Umrel si? No. Jaj. Mne to až teraz ukázalo, že si umrel. Lebo ja mám spomalenú latenciu na streame, aby to nesekalo, vieš? Jaj? To je jaká paráda, ja mám Minecraft normálne. No však to je super. Len chcel sa naučiť, čo to znamená, jak sa stáva, vidíš, to mi bude... To dá... Klikni na tú knižku, čo tam máš hore. No. To je taký pomocník. No a to ti pomáha. To keď budeš akože crafting table, musíš znova vyťažiť drevo, lebo si zdochol. A to ti je na to, lebo to tam dáš do toho štvorca, že výroba. A tam si vyrobíš crafting table a položíš si. Aha. Ale najlepšie, aby si teraz našiel nejakú dedinku, takže poď hľadať. Toto je čo, krava? Áno, nie, to je ovca. Pekne. A nebudú tu tí oni zelení, oni zombici, že? No to budú. Ale až večer. A kde môžeš len stavať, aby ti to zombici nezničili? Všade, to ti nezničia, oni to není ako i ostatné hry. To oni ti nedokážu zničiť. Jaj. A toto ale dávajte pozor na takých malých zelených oných. Creeper sa to volá, ono keď to pôjde za tebo, tak to vybuchne. A to je jak, no, jak bomba. Ale ja ich tam nestiem. No to oni za tebo prídu, keď ťa nájdu. To je také, no. Koľko sa to je, aká parada, ja mám Minecraft. Čo mám vyrobiť? Výrob prkna. Crafting table. Výrob prkna, to jak mám spraviť prkna? To nie, to musíš ale mať najprv drevo však, ale to musíš ísť pri strom a vyťažiť strom akože. Aha. To bez toho nepôjde, to je také survival, akože to musí vyrábať si a tak. Tak toto chvíľočku zabere, kámo. Tá, pohodička. Ja som to tiež začínal, vedel som z toho zemiť, lebo som to hrával iba na telefóne. Tekvisa, aha, tekvisa. Vrkni do knihy. Kámo, ja mám také isté nastavenie, ak ty, a mám to také isté nastavenie na GTX starej 640 a ide mi to tiež pekne. Áno, tak to je paráda. Ani raz mi to neseká. A chápiš, ale to je aká stará tá 640. Ale neseká mi to vôbec, iba niekedy to tak malinký set spraví. Počkaj, ale ty zvuky ste mať silnejší. Silnejší? Aha. Hudba, takže zvuk. Hudbu alebo zvuk? Hudbu nie, ale tie zvukové efekty čo robí? Čak to máš všetko na plnom. To si musíš ty pridať hlas. Ty máš asi málo hlasu. Musíš ty pridať. Počkaj. Počkaj. Kúďte, hneď som tu, dobre? V pohode. Paráda. Thank you.
Ja, to takto sa robí. A prečo tam mám ďakujúcu v ruke? A zajtra bude tiež Minecraft. Zajtra stream nebude, až piatok. Zajtra mám nejaké povinnosti. Som späť, kamo. Počujem ťa. Super. Čo, ako si pokračil? Zatiaľ som zistil, vyrobil prkna, ale prečo mám tekvicu v ruke a neviem sa aj zbaviť? Tak vyhoď, eď kvečkom. Počkaj. Kvečkom. Plač iba kvečko. Ja som mu zase zebral. A tu si môžem aj čakan vyrobiť. Zazu mám v ruke, prečo mám zazu v ruke? Musíš ujsť. Ty kokso, utekam od tekvici, čo ti fúka? More, nejde za mnou, nejde za mnou. No vidíš, a tam je prasa. Zabij ho, aby si mal jedlo. Jedla mám dosť. To rúžové. No. Jedla, poď sem prasatko. Ideš na šunku. Jak ťa mám? Poď sem. Poď sem. To má ako naháňať. A ako, ale mňa nebaví prasátko naháňať. To musíš, ono sa bojí. Jak sa tam dosť? Ona by zdrala. Ako vážne. No konečne. Čo tam mám v ruke? To sa Trom. To sa mi ako darilo. To musíš stres pravým tlačítkom. Čo? Práve tlačítko stlač na myšiak, akože keď budeš mieriť na toto, na hlinu. Proste sa, ja neviem, ako to aj zapiť. A, som to zistil. No, díka. Dačka, čo si hovoril, aby som dedinu našol? No, to ti pomôže, lebo tam môžeš mať diamant. Vieš, čo je diamant, akože v Minecrafte? Nie. Kúkaval si nejaké, akože, gameplay, nie? Áno, kúkaval, ale nikdy som nevedel, na čo ten diamant je. Tak na dobré veci, napríklad na meč, na krompáč. Občas mi to sekne. Vieš? To aj mne niekedy sekne. Teraz si to riadne seklo, nie? Aha. Nevadí, tak potom znižíme voľaké nastavenia. Ale super máš Minecraft. Pravda. Tak idem ťažiť, aby som ho volal čo postaviť. A tu je neobmedzené ťaženie? No sa zrásne. Paráda, takže inventár môžeš mať neobmedzené veľký, čo?
Však počkaj, tiež sa dneska ťa zabijú zombici. Nezabijú. No, už je večer, za chvíľu prídu. Postav si radšej domček. A to mám jak spraviť? Normálne domček. Klikni pravým a tak ho vstávaj pekne. No. Počuj, ja ti niečo poradím. Slač, Ečko. Ečko slač. No. Počkaj, však ja nevidím ani čo. Furt vstávaš mi to ukazuje. No teraz si stlačil. To drevo musíš dať, jak ti to poviem, to drevo musíš dať tam, kde je ten štít. Tam vidíš taký malinký taký štít kockatý vedľa tej... Áno, nie, tam vedľa. Lavo, čo tam máš to, že výroba. Tam máš takú knižku a tam vedľa toho musíš pachnúť drevo. Tuto, hej? No drevo tam musíš dať. Musíš podržať a dať tam drevo. A ja mám dubové prkná, dubový kmeň, brezový kmeň. No až teraz mi to ukázalo, že si to spravil. Dobre. Dneska chceš ty zahrať potom aj Fortnite, alebo nie? Neviem, uvidíme. A čo ako teraz tým? Spustal si do mne. Nie, počkaj! Tie 4 dreva, čo tam máš, chodíš teraz do toho Ečka. Ja ti musím... Tak to pomôcť, lebo to asi nebudeš vedieť. Dubové prkna. Musíš stlačiť to Ečko. Stlač to Ečko a daj tam... Pardon, tie 4 dreva musíš pravým podržať na tie 4 kocky, čo tam máš. Akože musíš ich tam akoby položiť všetky, iba že nie naraz. Tak ja to som zistil, že ich tam musím presunúť. Ne? No, však, áno, ale, no, ten crafting table, čo tam máš, už nemáš. Klikol si, daj ten kompas a uvidíš to. Toto? Pracovný stúl? Nie, ten kompas... Á, začkaj, bolo, čo sa stalo. No, pracovný stôl, presne tak. A čo ako teraz, mám kliknúť naň? Mhm. A mám to dať na ten štít, hej? Mhm. No. Mám. A čo žil? No to musíš položiť na zem. Jako ostatné, to jak tú hlinu, keď ti dala, tak to polož na zem proste. Ja som to položil hore. Ne, daj prázdnu ruku, musíš dať prázdnu. Ježiš! Bože môj! Ja na to dojdem, nechaj tak. Mhm. Ale prečo to tak dlho trvá, to nemôže rýchlejší? Však si vykrafti sekeru. No ešte tuším, nemôžem. Môžeš. Z čoho sa robí sekera? Však, no to je akoby... Počkaj. No ten crafting table musíš položiť. Polož ho na zem. Ale však ja... Ja to... Ach. Daj si ho do ruky. Nie, nedávaj ho do ruky. A kde ho mám dať? No ma je tam, jak si ho mal a klikni na ňo, akože polož ho na zem. Vieš, ak si všetko robil na zem, tak ho tak polož. Ježiš. Neseká ti to trocha? Nie, vôbec. No to ukazuje, že ti to seká na streame. Možno aj teraz, jak to seklo. To tebe seká, mne ide všetko v pohode. Mhm, aj. Musíš ho položiť na zem a potom na ňu kliknúť a potom si urobiť sekeru, to je ťažké, no. Ale ja ho, ježiš. Ale ja mám v púd ruke to drevo nakazené. Tak one, krúžkom toho dáš preč. Potoč krúžkom, ako keď si na one. Niečo hľadaš a tak. Počkaj, už som na to došiel. To si mi nepovedal, že krúžkom, ja sa tu hrám jak oni. Tak prepač. Čo zas mám v ruke? Však to musíš položiť na zem, polož to na zem. A to jak mám položiť? Však pravím. Aha, no a čo čil? No teraz na to klikni potom. Čak klikol som a nič. No, klikni na to. No. Počkaj, ja musím počkať, pokiaľ mi to načíta, lebo tebe to
Akože dlhšie, počkaj. Ja, áno, už mi to ukázalo. No tak, a teraz, ale ja ti to poviem, vykrafti si tie dotky proste, čo si prvýkrát spravil sám. Počkaj. Tie plátky, alebo čo si tu spravil. Čo si mám vykraftiť? Však tam iba porož do toho stredu, one, čo tam máš 3, 6, 12. No tak, ale čo si mám, čo tam mám dať? Drevo? Áno. Ja tak, to dubová prkna, aha. A potom musíš urobiť tyčky. No ti všetko pomôžem. Teraz tam klikni na tú tyčku. Počkaj, čo tam máš, vidíš takú tyčku. A koľko tyček potrebujem? No ja neviem, klikni na to dvakrát na to okienko. Tak už dvakrát mám. Na to klikni. 4 tyčky mám. No dobre, to, dobre, teraz chod na ten kompas. Normálne, čo tam máš hore, vidíš to. No. Á, sekera. No. Ja vidíš to, teraz chod ťažiť stromy. A takto sa všetko vyrába. Aha! To je také jednoduché. To je také jednoduché. Dočkaj, prečo mám tyčku v ruke? Však ty to prehoď. A tú sekeru si musíš kliknúť na ňu? Nie, podržať a presunúť si ho. Počkaj. Nie tam! Počkaj, počkaj. Dole! Tuto? Ježiš. Počkaj, však pozri sa za seba, či nepríde nejaký zombík. Počkaj. Lebo sa tu hráš a zabije ťa. Potom môžeš znova robiť. No! Aj, furt to nemám v ruke. No musíš na to dať to kolečko, tak vidíš. Čak si to už mal? Aha, to všetko ide na to, aby si to dal do ruky, to musíš do toho štítu, čo? Nie, to musíš kolečkom, ty si to rýchlo strašne urobil. To nie do toho štítu. Ah. No dobre, máš to v ruke aj keď zle, ale nevadí, dá sa s tým robiť. Drevená sekera, tu je špina, nenačítalo ju. A ten stôl budeme ešte potrebovať? No však jasné, keď chceš aj ostatné materiál. A keď si chceš spraviť domček a také. A však ten crafting si musíš zobrať. To si zober, lebo potom ho budeš musieť znova robiť. A jak si ho zoberiem? Musíš na... Tak klikni lavím a drž. Proste drž to na tom. No, no nie, drž. Ale so sekerou. Nevadí. Čo? Nie pravím, ale lavím. No však lavím som to robil. No už to máš. No teraz choď niekam. Ale radšej by si mal zabiť ovce a urobiť si postiel. Poďka, idem zaniesť stanier, dobre? A? A ja som späť. Jaká paráda. Slepice! Slepice! Ja si tam. No, už som sa vrátil. A bola slepice aj. Aj voláky zombík mi tu búchol už. No to nebol zombík. To bola to, tá zlá vec najhoršia. Počkaj. Tiež sa ešte na skeletonov. Volá, že som tu. Aha, to je to. Ja nič nevidím, furt vidím, jak kopáš strom. Toto je, toto je. Však zombík, to je zombík, zabij ho. Klikaj na ňo. On umrel. Na ňo klikať. On pošiel aj sám. Kráva, poď sem, kráva. Lebo nemôže byť na...
Ty kokso, dočkaj to, ja toto budem hrávať celý týždeň, ma to normálne začalo baviť, normálne ľutujem, že som to nezačal hrať skôr. No však to si asi nevedel, čo to si nemal vedieť, že sa to dá zadarmo. Absolutne som netušil. Čo zomreš? Čo skáčeš? Rýchlo sa nažer, daj si to meso. Teraz zomreš, ježiš. Zlomil si ty nohy. Klikni, daj si kuliečkom na to meso. Mám. Na to meso sa dá, ja teraz klikni. Nie, pravím. Ver, tak, vidíš to, a teraz sa musíš nažrať v tej hre. Tak, a už si nájdený. Ja aj takto. A v tej hre sa dá aj utekať, keby si chcel vedieť. To som zistil. Slač, daj večko a slač shift. Však vieš. Večko. Pardon. Večko a shift. No dvojité večko. Jasné, čil utekám. No, no. Poď sem. To čo je toto? Myslíš tú modrú vec? Á, chobotnice. Ty inak neutekáš. Nie, počkaj, ty máš slatice, trolo, pardon. Nie, shift. Sorry, ja som sa pomýlil. Joj, nevadí. Musíš stlačiť CTRL a Včko dvojito. Teraz super, sa stlač CTRL a uvidíš. Ešte sa no a teraz budeš rýchlo, teraz ti bude rýchlo ubehať akože jedlo, takže musíš, nemôžeš ak moc tak utekať, aspoň budeš mať moc jedla. Je to aj voláka mapa, alebo? Nie, to také není. Tam není mapa. No je, ale musel by si tým vyrobiť. Teraz ti to seklo troška, že? Ja vím, no. Tak si skočil do vody. Ja je tak, že to aj, to, ja som myslel, že to len na streamom je. To nevadí, však to dobre ti to podľa mňa ide, aj máš peknú grafiku. Dobre to bude vypadať no, na videu. No však, keď to vypadá dobre na streame, podľa mňa to bude dobre aj na videu, ako si myslím. Aha, krava! Zabijú. Nážim sa, len uteká. A tú lepšiu cekeru kedy vykraftím? No musíš, no tak ti to poviem. Vyťaž strom, potom si z toho sprav tie tyčky, čo som ti prvýkrát ukazoval, a z toho si spravíš drevený krompač, dreveným krompačom vyťažíš kameň, potom si znova vyťažíš ten strom, spravíš si tie tyčky a znova si musíš vykraftiť ďalej, že kamenný krompač a nie drevený. A takto ideš ďalej a potom budeš mať železný, potom budeš mať diamantový a aj zlatý môžeš mať, ale diamantový je z toho najsilnejší akože. Aha. A máš tu také, že jak sa to volá, bedrock. No, to je jedno, bedrock sa to volá, z toho máš taký portál. Vieš čo myslím asi? Aha. No a to si musíš vyrobiť ten portál, to sa robí ťažko, ako to vlastne nebudeš vedieť, to ti keď tak pomôžem nejak. A jak dneska mať ten životov, že mne to ubúda? Musíš jesť. A kde mám? Vieš? Žrallo. Čak to si daj to Ečko a musíš si ho prehodiť. Počkaj. No, vidíš to. Sazenice, to nestiem, vajco nestiem, ale nemám... Je sírový, tam má byť surový. Jak sa robí one, totok, server, vlastný? To asi nebudeš veriť, čo? Ja sa nepýtaj, jak sa to robí. Ja to hrám síce už rok ten Minecraft, ale furt som na to neprišiel. Ale vyskúšam to, idem to skúsiť, počkaj. Idem vyskúšať spraviť tu server vlastný. Potom môžeme hrávať spolu. Jak som si to parádne vymyslel, tuto mám telefón a pozerám na to a ešte aj hrám. No vidíš to. Jak dobre. Počkaj, to si vypnem, Discord to. Ide super. A jaký si to mal tý notebook vtedy? HPčko. A to bolo herný? Hej. A to si mal jakú grafiku v ňom? 1050. Vieš? A to, a čo sa ti s ním stalo? Predal som ho, lebo som si kúpil počítač. Ja kúpil si počítač. Mhm. No, no. No to nebol zlý nápad.
Asi by som to aj ja mal spraviť. Ale tak koľko razy víš, že by sa mi ten notebook zešiel, hlavne keď večer pozerám filmy. A adresa servera, počkaj, to čo? Jak sa vyrába server, ukážem, keď mám skúsiť. Takže, nastavenie, je by toto? Ináč, máš tam aj slovenčinu, to ti zabudol povedať. Čo tam mám? Slovenčinu, to tiež máš. Nevadí, aj čeština je dobrá. No, však je. BH, efekty zóna, kolá, efekty skvěra, niektoré mi to no, ja idem si zahrať na server, keď tak ti potom tomu akože dám IPčko a môžeš so mnou hrať, keď chceš. Dobre? Uvidíme, najprv ja sa musím naučiť, víš? Takže mi to bude voľaký ten pátek trvať. Ty kovec. Učím sa to jak robota. Nevieš, prečo sa mi to stáva? Čo? Počkaj, počkaj, musím sa odpovedať ešte raz. Počujeme sa? No, očujem ťa. No, hura. Lebo som ťa počul jak robota. Jaj. Čo, a to prečo? To nevieš? Neviem. Robiť, že... A to neviem prečo to začalo tak robiť. Netuším vôbec. To je divné. Ja akurát hrám a mám tu všetky. Ja tu mám najlepšie veci. Wow. Tež si ne... Aha, nečím. Baví ťa to? Ná. A to ako ten stôl musí stále kraftiť? Nie, ničiť a potom musíš vykraftiť a ničiť a vykraftiť a ničiť a vykraftiť a ničiť a pôr takto. To je aká sprostosť? To nemáš nekonečná vyžadná. Prečo si to jednoducho nemôžeš zebrať? Tak aj v realite to tak máš, že musíš si zničiť strom, aby si mal, tak to je aj tak podľa toho, vieš? Ale myslím ten oný stôl na kraftení. Ja aj ten stôl, to však to sa môžeš zobrať, len to si chytíš, no mene, zobereš si to, to je ľahké. Točkaj, kde som sa ja vyšplhal? Ja ste mi z hore nahoru. Ja akurát hrám tiež. No vidíš to. A koľko mám FPS-iek? Čo? Slač F3. Čo? Slač F3. To čo mi tu vyletilo? F3. Počkaj, ja sa chcem iba pozrieť. Lebo ešte musím počkať, pokiaľ ti to začíta. Čakám. Ja chcem sa iba pozrieť, čo ti tam ukazuje. Na 65. Aha! To máš dobré FPS-ka. Dobre, teraz slač znova F5. Teda F3 a aby ti to zmenilo. Zmizlo? No. Ale ja sa s tým dostať nahoru. Tak však choď. Brange my minimum. Počkaj. Máš dve dobré hry. Nové. No, Fortnite. A nie to čo som, že ma budú baviť obi dve. Tak Minecraft je lepšia podľa mňa. Bez urážky je to lepšia podľa mňa Minecraft. Je ťažší, lebo... Nie, kameň neníč no, rukou. Prečo? Však to ti nič z toho nespadne, to musíš krompačom. To by si len tak zbytočne ťažil, vieš? Wow, pozri na to. Čo? Ja šlapiem nahoru. Aj, lebo fúr mi ukazuje, že ničíš kameň. Ja mňa tu komar otravuje. Aha, znova mi sieka, môžem to znova resetiť. Ja som jaký frajer, ja to všetko ničím z ruku. Aha, ty som mu motkujúci, vyskoduj.
Teraz ja sa nepočujem, neviem, či to mňa, to asi Jana, ale... Ja ťa očujem normálne. Kámo, ja som sa dostal hore. Omľúvam sa divákom, ktorí teraz pozerajú, ale Minecraft som zistil, že ma začal baviť tiež. A momentálne ho teraz hrám prvýkrát, takže ospravedlňujem sa. A ja chcelo by to si volať čo vykraftiť, ne? No. Povedz niečo. No čo, počuješ ma dobre? Aha. Počujem. Zatiaľ. Lebo nie, niekedy mi to sekne a počujem ťa k robota, neviem prečo. Mm-hmm. Ale dosť ma to sere. Ale je to musí dosť. Mať aj kože na one, aj krompáč. Dáme, vykraftím to všetko. No. A jak vykrapním tyčky? Tak z dreva. Aj nie, bože. Čo je? Hlasom. Zase ťa počujem, jak robota. Čo s tým mám? To čo mám jak opraviť? Ja či neviem. No, už to počujem. Počujem, jak robota. Ja keby si... Aha. Neviem, to je také... Úplne také, že... Aha. Ale keď nevolám, tak to tak nerobí sa. Ale keď volám iba. Mhm. Nevieš asi, čo to môže byť. Netuším vôbec. A dá sa tu ten inventár aj zväčšiť nejako? Nie. Nedá. Tak, práce. Nedá. Počuješ ma? Áno, ja ťa očujem. Ja som si myslím, že to to čo je? A... Je niekto na streame? Jak myslíš? Niekto na streame, či niekto je. Áno, asi mister, rýchlejší sa učím, jak ty? No, je tu asi mister. Ale tak víš, kebyže tu nemám oného chalaniska, že Ivana, čo by mi radil, tak by som sa toho moc nenaučil asi. Čo si kraftím nástroje momentálne. Počkaj, čapku nemôžem, topánky nemôžem, reel nemôžem, reel vlastne mám. A ten reel je na čo vlastne dobrý? Na hlinu. Na hlinu. Počuješ? Aha. Ooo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 
No nič, asi to tak vypadá, že budem musieť ísť ťažiť. A dá sa tu ten inventár aj zvačiť, lebo sa tu je voľaký malý inventár, nie? Tak si sa už pýtal, ja som ti povedal, že ne. Aj nepomáha. To sa nedá, no. A to len také, takéto základné? No. Ty kokso, ty už máš aké dobré veci. Haha, super, dobrý si. Ešte toľko vecí ťa čaká v tom Minecrafte. A toľko rageov, čo ešte zažiješ, tak to... To bude sranda. Keď ťa zabijú s najlepším brnením a všetkým, tak asi nebudeš šťastný, čo? No počkaj, jak tu vykraftím, keď si budem ešte postaviť palác? Svíčky, ozdoby a takéto blbosti, okná. No, takže okná chceš, hej? Takže musíš ísť vykopať kameň, to vieš, ako sa vykopáva, potom z toho musíš urobiť pec.
potom musíš nájsť vodu, potom musíš nájsť piesok a z toho si spraviť okno. Kámo, potom to jak si na to všetko hovie. Došol? Tak to ja hrám dlho. Čo to je a moc... Ešte som pozeral na YouTube, vieš? Moc očúvať, nie ešte, aby som to robil. No dobre, mám noc, čo teraz? Noc? No. Chod sa vyspať. A to jak? Ja však ty nemáš posteľ, no tak nič. Lebo ja som na kopci, vysoko na kopci. Tak musíš zabiť 3 ovce, potom musíš získať 3 dreva a urobiť si posteľ, to je ľahké. Ale ja nejdem spať, veš? Ja sa tu idem motať ešte. Tak. Chod do tej oranžovej vody, ale nie, robím si srandu, nechod. Ja to vím, že je láva, neboj sa, na to ma nedostane. Taký blbý som není. Láva. Láva, láva. Láčik, láčik. Nevím, na čo mám v ruke tyčku, ale dobre. Dobre, idem z kopca dole. Čo? Pomoc, ide po mne skeleton. Počkaj, našiel som dedinu. To fakt, kde je, ja ho nevidím. Medzi kopcami. Tak choď tam, večak. Však idem. Tam musíš ísť, aby si tam, to potom tam bude taký tvoj kamoši. Ide, ale musím zeskákať dole, ani neviem, jak sa mi to podarilo. Znova mi sekáš. Čaute lidi, čo tu máte? Dajte mi volačo. Ja som tu nový, haló, môžem tu zaklopať? Rozbijem ti dvere. Počkaj, nie, na to si zabereme nižšie. Haló, došiel som do domčeka, nemôžem sa tu vyspať? Môžeš, tak si zober tú posteľ. Tak otvor to, no maj pravím. Aha, uspím. Otvor to! Uspím! Uspím! No tak ale musíš ty potom zobrať do sebou, dobre? Uspím! Ja som našiel posteľ, uspím! Dočkaj, ja som neprepísal stream, musím prepísať stream. Počkaj, ja sa nepočujem, seká mi to zase odložím. Prečo? Čo s tým mám? No však. Počuj, nemôže to byť kvôli tomu, že hram už asi 5 hodín na notebooku? Môže, lebo to robí aj mne. Mne to... Posíte, nepočujem, vypadne Minecraft, počkaj chvíľu. Počuješ normálne? Počujem ťa, hej, počujem. Že môže to byť aj kvôli tomu, že som asi 5 hodín dneska hral? Môže, lebo aj mne to robí. Mne to vždy mrzne. No ja ti poviem, jak dlho hrám, chcem sa pozrieť aj ja. No, dneska hrám presne 9... Jo? Dneska hrám 9 hodín, Marco. Koľko? 9 hodín a 20 minút. Však ty si frajer. Počkaj, tu je voľaký oný klobučník, idem za ním. Tak mi vybuchne ono. Notebook. Ja idem pozerať stream, lebo ja nemôžem hrať, lebo mi to potom seká. Môžem mu capnúť jednu. Koľko mám ono? Nie, to chudáčik, on je dobrý, on ti nič nespraví. Ale toto on je. On sa volá, on je dedinčan. Oho. Ja kúka, na teba. To môžeš od neho kúpiť. Vieš? A nemám diamanty. To nie sú diamanty, to sú emeraldy. Tak ja sa tu dogabem celý. Ej, počúvaj, ja ti pomôžem, keď chceš jedlo. Choď vyťažiť to seno, čo tam je to žlté. To zober a potom to daj do toho a potom to pro chleba a potom to zjedz. No, som zažral maso teraz. No, aj tak si hladný. To maso musíš ale najprv upiecť, ale tak že teraz ješ surové. No chod to vykopať, to žlúto tak. Počkaj. A chceš ty zahrať aj Fortnite, lebo mne to seka strašne potom, keď volám aj tak. Víš čo, Fortnite už si teda hrať nebudem. Jaj. Budeš hrať toto. Keď si ma nabláznem na Minecraft, tak dneska to bude o Minecrafte a rozmýšľam, že to budem strídať.
že jeden stream bude Minecraft a jeden stream bude Fortnite. Víš, lebo som sa potom sa robí dobrý content aj na YouTube. Áno. Urob si takúže sériu, napríklad, že začínam v Minecrafte a budeš mať séria 1, 2, 3, 4 a budeš, až pokiaľ nevyhráš hru celú. No však. Aj, a sport na túto seriálne nebýva moc, však to je obyčajná taká hra. To je taká, to je príbehovka vlastne, iba že to je taká nová týba. Chápeš. Ale to sa mi ľúbi, že tam ja som čečina, že tomu rozumím, vieš? No a tam je všetko možno. Že to nie je oné. Také len, dočkaj, nezničím chudákový dom. To je čo? Toto. Čo je toto? Vajco. Nie je vajco, ale taká modrá sranda je tam. Jaj, to je voda. To je voda. Môžem sa napiť? To nejde. Tam nemáš. Wow. Čo sa ti stalo s tým? To vypadlo? Čo? Vidíš to, tuto nepotrebuješ ani GeForce Now. No vidíš to. Lebo akože je to, táto hra není ani na grafiku ťažká, ale na procesor, že veraj. Aj keď sú to len obyčajné kocky, ale tak čo? Keby je to na procesor, tak by mi to sekalo, lebo ja mám len i5-kový procesor. Však aj ja mám len i5-kový, takže to ti nemôže sekať. Ale tie zvuky sa mi ľúba. Čak, ale skoď tam. Kde? No. To musíš si zobrať. Au. Čo je? Zlomil som si nohy. Aha, koňo. Môžem ho zabiť, koňo. Nedá mi kopačku. Poď sem, koňo. Poď sem, koňo, jasne, konský salám. Uj. To je dobrá konská salám? Ja každý obyčajný salám. Hej. A konské maso, to je najčistejšie maso, aké môže byť. Teda, koňa som ešte nejedol, ale očul som, že to tak je. Aha. Ja neviem. Dobre. To ma baví, ty to chcú takto pozerať, jak hráš. On ešte sa naučiť stavať a budem spokojný. No nič. To je ľahké. Ale ja písek nestiem. Ale nástroje mi dochádzajú. To sa ti pomaličky akože vypotrebovajú. Ale ja ste... Piesok máš na toto, na okna. Ale prečo ťa vyhalíno? Čo? Tebe to tiež keď dlho hráš, akože ty keď na počítači dlho hráš, tak ti to začne sekať? Začne mi mrznúť počítač a tedy ho musím reštartovať. Aha. Ale to keď... že mi to pomôže. To keď ho mám zapnutý 12 až 16 hodín, tedy to robí. Kriste, pane. To tak dlho hrávaš? Nie, tak dlho robím na počítači. Je? Pracuješ? Aha. Na ňom? Aj, lebo teraz neviem, či si pozerá teraz posledné video na TikToku. Tak plánujem merch, vieš? Mhm. A... Zobrali ti účet. Čo? Kde ti zobrali účet. Kde mi zebrali účet? Však dostal si van, alebo čo to? Nie, to na YouTube mi zrušili dva vedľajšie oné kanály, vieš? Však to je dosť zlé. Prečo? A hlavný kanál mi stále ide. Rozumíš ma? Posílal som tam oné odvolání a neobnovili mi ho. Ale tak nevadí, na tí kanály som aj tak moc nenahrával, takže to je jedno. Môžem o táto skočiť do vody? Môžem. Kočil som. Koko, to je jaká paráda.
No, už si doničil. Čo? Že už si doničil. Ty máš jakú klávesnicu? Mechanickú alebo numerickú? A to mám jak vedieť? Membranovú myslím. Či máš tam akože... Jak to máš vedieť? Čo? Ja neviem. Vidia ani si klávesnicu a uvidíš. Čo ja viem, aká to je? Obyčajná klávesnica. Ak tam máš takú... ak tam máš takú akože umelú vec, tak to je ne, membranová. Keď máš tam takú ako switch, alebo čo to je, také farby ako, no tak to je akože, no, mechanická. Ja mám napríklad membranovú, to je tá horšia. Ja mám mechanickú. Ty máš mechanickú? Mhm. Uh-huh. Jaké máš switche? Čo? Jaké máš switche? Kámo, toto už chceš moc na mňa technických detailov. No, myslím, akože keď vybereš staďal klávesu, aká tam je farba pod ňou. Žiadna. Ja nemám osvietenú klávesnicu. No, tak ale ja viem, ale farba tam musí byť nejaká. Ty máš asi potom tiež membranovú. Môže byť, čo ja vím. Ja, ty viem. Mňa oklamali napríklad raz v obchode. Povedal som, že chcem mechanickú a dali mi membranovú. Vine. Tak mal si otvoriť, mal si ju pozrieť. To môže spraviť predajný. Keď si pôjdeš kupovať druhý raz, povieš, že ma oklamali, ako mne zaujíma s tým to vidieť. Lebo oni, keď aj oni otvoria klávesnicu, tak oni ju potom predávajú, aj naozaj to môžeš koľko raz vidieť, koľko razy to predávajú, že áno, je to za takú cenu, ale máš tam napísané, že je to len rozbalené. Voľa, ako mi to začína sekať, čo je? Seklo mi to. Jak ho hráš na kože, alebo používaš počítač? Jak myslíš, dneska? Ty to začalo nejak sekať. No však vidím, pozerám aj oný, prehliadaš mi oný zamrzov. To prečo ti začalo robiť? A toto mi robíva, aj keď sťahuje počítač voľaké updaty, a to neviem vypnúť. Šlak ma ide trafiť tedy. A teraz si sťahuje update? Neviem, mne to ide všetko na pozadí, takže neviem. Počúvaj, ja mám nápad. No. Môžeme hrávať spolu aj takú, ale že Unturnet. To je ďalšia taká dobrá hra. Či ako, jak sa volá? Čo ty na to? Pošli mi link na video, na gameplay. Unturnet. Aha, no ale je to zložitejšie než toto, čo hráš, ani ja to neviem hrať. No tak to nie, najprv musím vedieť toto hrať a potom ostatné. Počkaj, Unturnedo. Tak to ja ti pošlem link napríklad na... Jak sa kopíruje CTRL-C? CTRL-C a CTRL-V. CTRL-V. Aha, tam je voláka baňa. Pošlo som ti obra... Čo? Keď tam skočím, čo sa mi... Jaj, takto sa to posiela! Ježiš, to mi tyhle. CTRL-C, teraz sem, CTRL-V. Tak už som ti pochnal odkaz. Kde si mi to poslal? No, to je teda odkaz. A mne ide otvoriť. Kde si mi to poslal? Sem do chatu alebo na Discord? Ale proste sa to volá takto, aha, a ty to napíšem. UNATO URNED. Takto, napísam.